Skúsime to takto. Čas, tomboli, vytiahneme to teraz. Dáme potom priestor vyhodnoteniu nejakých našich súťaží a budeme potom pokračovať teda s tou tombolou ďalej. Dobre? Ferko, Tatarko, zavolaj tam všetkých. Začneme tým športovými potrebami. Jožko, odtáto vítame potom. Kde to bolo? Zabudol, čo? Píšu, daj to na roh kamerám. Kto to máš? Portová bunda čierna. Vyhráva. Vyhráva modrý lístok 74B. Číslo 74B. Nemá nikto? Modrý 74B. Miloško Kučera. Bunda biela, športová, číslo 20, žltý 20. Žltý 20, Martinko, to.